Takže ja vás zdravím pri mojom ďalšom videu. Dnes si ukážeme niečo ohľadom Smart Install Makeru. Tento program slúži na vytváranie vlastných inštalačok, čiže máte nejaké programy, máte nejaké súbory a potrebujete si to urobiť tak, aby to vlastne inštalovalo, vytvoriť si nejakú inštalačku, ktoré to automaticky nainštaluje tomu používateľovi vášho programu alebo tých súborov, ktoré ste si do tej inštalačky dali. Tak, keďže prvý diel sa mi moc nezdaril, tak to idem odznova. Dúfam, že sa nič nepokazí. Všetko som si predpísal, nadpísal v minulej časti ako keby, pretože som v podstate nahrával, ale nahralo to úplne blbo, takže musím to nahrávať znovu. Tak, pustíme sa do toho, aby som vás zbytočne nezdržiaval. Link na stiahnutie budete mať v popise videa, taktiež aj registračný kľúč, ktorý môžete použiť, aby ste mali plnú verziu tohto programu. Tak, čo vlastne budeme robiť? Takže budeme vytvárať si vlastnú inštalačku, pomenujeme si náš produkt, ja som si ho pomenoval klient, napíšeme si taktiež aj verziu tohto produktu, názov spoločnosti, webovú stránku a nejaký ten link na váš e-mail. Ďalej si vyberieme, kde nám má uložiť inštaláciu. Ja som to mal na druhom monitori. Tak, dáme si to, nech nám to uloží do knihovny. Tak nie, tak dáme, nech nám to uloží na plochu napríklad. Tak, a toto si asi vymažeme, dáme to ešte raz na plochu. Tak, toto komplivačný pomer necháme tak, jak je. Veľkosť tu na to je celkom aj také dôležité. Tá veľkosť záleží od toho, ako sa tá vaša inštalačka vytvorená bude chovať, či sa bude chovať rýchlo alebo tak pomalšie, pôjde proste pomalšie. Takže odporúčam dať voliteľnú veľkosť a veľkosť vasku, to je koľko bude mať jeden ten zväzok tej celej inštalačky. Čiže u nás to je 5 KB, my tu máme niekoľko megabajtový súbor alebo kilobajtový, neviem teraz, neviem aký som tam dával, takže dáme si to na 15 KB, áno, čiže jeden zväzok bude mať po 15 KB a bude to urobené tak, že to bude proste rozdelené na niekoľko tých častí po 15 KB, je to čím viac tých zväzkov budete mať, tak tým rýchlejšie sa bude tá inštalácia chovať. Takže odporúčam dať aspoň takých tých 10-15 zväzkov, čiže to, aby vám to išlo rýchlo. Šablóna názvu disk si môžete zmeniť na vlastné. Toto je premenná, čiže toto musíte nechať tak a .pack, to vám povedať neviem. Ideme na ďalší krok. Súbory. Ja som si nahral dva súbory, jeden je nejaký obrázok súry z Metinu 2 a druhý je nejaký updater od Hikorie. Tieto dva súbory bude obsahovať celá inštalačka, ktorú si teraz vytvárame, čiže tu si dáte plusko, pridať súbor, zdrojový súbor, vyberete pekne, čo môžete aj celú zložku si vybrať, to je už úplne na vás. My si tu pridáme napríklad textový dokument a tu si zvolíte, kam to chcete rozbaliť. Sem si dáte napríklad program Files, áno, čiže ono to nainštaluje všetky tie zložky do programu Files, tak dáte OK. Požiadavky, tu si môžete pre vaše tie súbory, ktoré budú v tej inštalačke, zvoliť, aké asi by mali byť tie operačné systémy, či to má skontrolovať verziu Net Framework 4
Odporúčam dávať 4 a vyšší, ak to je nejaká taká hra, čo využívam tento program. Prípadne, ak tú hru, ak ten program ten človek nemá, tak môžete dať odkaz na stiahnutie toho programu a tak ďalej. Taktiež, ak tá inštalácia alebo tie programy vyžadujú, aby boli nejaké tie programy vlastne vypnuté, no tak si to tu vlastne zadáte a je to. Áno, si to proste zadáte. Ja toto nebudem vyžadovať, tak ideme ďalej. Dialog. Tu si môžete to nastaviť podľa seba. Nie je to vôbec dôležité. Odporúčam si tam dať nejaké tie informácie ohľadom, môžete si tam dať vlastne tie informácie ohľadom tých súborov, čo budú v tej inštalačke. A taktiež si môžete dať aj nejakú tú licenciu a práva, že je to zakázané kopírovať alebo niečo také a tak ďalej a tak ďalej. Je to na vás, prípadne nejakú reklamu tam dať. Heslo si môžete dať a nemusíte. Je to úplne na vás, je to voliteľné. Rozhranie. Sem si môžete si nastaviť, ideme od začiatku, takto dáme pozadie, to by som nechal, to nie je dôležité. Tu si môžete nastaviť vlastne obrázok, áno, aký tam má byť. U mňa to bude napríklad toto. Dáme si to tak, aby to bolo vidno celkom. Tak, dajme tomu, áno. Ďalej, logo, sem som si dal tohto súru. Tak si vyhľadáte obrázok tu, áno, jazyky, ktoré bude inštalácia podporovať. A taktiež si môžete vybrať svoju ikonu, ktorú ste si vybrali, áno. Taktiež aj ikonu na odinštalovanie si môžete vybrať, ako chcete. Ja si ju dám napríklad takú. Tak, ďalej, zástupci. Tu si môžete vybrať svojho zástupcu, že po inštalácii sa vám spustí nejaký ten zástupca. My si dáme Hikoria Updater. Tak, vy si tu vlastne vyberáte zo svojich súborov, ktoré ste si nahrali v súboroch. Áno, čiže keď to nemáte v súboroch, tak to nebudete mať ani tu v tejto ponuke. Tak, čiže teraz je naša inštalácia skoro kompletná. Vytvorí nám to na ploche zástupcu. Máme OK, registr. Tu si môžete pridať nejaký ten kľúč a tak ďalej, príkazy, súbory, písma a tak ďalej, takže to už nie je dôležité, to už je na vás, či si to chcete urobiť také prepracovanejšie alebo takéto jednoduché obecné registr, príkazy, OK. Inštalácie by mali byť, nastavovanie tohto programu by malo byť u konca, takže dáme si spustiť inštalátor. Tak to urobíme takto, keďže nám to nejde. Určite, keď si tam dáte iné súbory, tak vám to pôjde. Tak, ja to chvíľku stopnem. Na chvíľu som tu, zistím, prečo to nejde. Tak, ja som vymazal som setup, ktorý som mal na ploche. Takže to bola asi chyba. Tak, chvíľko počkáme. Tak, ako vidíte, na ploche sa nám vytvorili tie zväzky, o ktorých sme hovorili, čiže po 15 KB. Začneme už veľa času, takže tu sme si vybrali jazyk, vidíte, tak to nejak vyzerá. Tiež obrázok sme tam pridávali, vytvoriť zástupcu, inštalovať. OK, dokončiť. Tak, ako vidíte, tak sa nám vytvoril zástupca na ploche, ktorého sme si označili, čiže je to vlastne ten Hikoria Updater. Tak a vlastne túto inštalačku a všetky súbory si skopírujete do jedného. Zbalíte to napríklad do WinRARu a uploadnete na net a máte to. Takže ak som vám pomohol, tak zanechajte like alebo odber. Vidíme sa u ďalšieho videa. Tak, čaute.